Zachovanie kultúrneho nehnuteľného dedičstva v strednej Európe prostredníctvom nákupu budov s kultúrnou, historickou a umeleckou hodnotou a významom pre maďarské historické a kultúrne dedičstvo v stredoeurópskom regióne. To je v skratke cieľ nadácie, ktorú začiatkom tohto roka vytvorila maďarská vláda zlúčením dvoch štátnych firiem, no naďalej ju kontrolujú ľudia napojení na vládu. Vo vlastníctve nadácie sa dnes nachádza už viacero významných historických budov v okolitých krajinách, predovšetkým v Rumunsku, Chorvátsku, ale aj na Slovensku. Budovy vlastní spoločnosť Manevi SK so sídlom v Dunajskej Strede a materskou firmou Manevi sídliacou v Maďarsku. Konateľom je maďarský občan Dénes Kővári, prokuristom dunajsko-stredčan Tibor Rigó. Ten na naše otázky, respektíve žiadosť o posunutie otázok na skutočných majiteľov firmy ohľadom nadobudnutých nehnuteľností, do uzavierky nereagoval. Neodpovedalo ani maďarské ministerstvo zahraničia či maďarské veľvyslanectvo na Slovensku. Slovenský minister zahraničia Ivan Korčok v reakcii na zahraničné nákupy maďarskej vlády požiadal Slovenský úrad geodézie, kartografie a katastra o vydanie nariadenia, na základe ktorého budú príslušné štátne orgány informovať o vklade vlastníckeho práva ktoréhokoľvek cudzieho štátu k akejkoľvek nehnuteľnosti na území Slovenskej republiky. Platiť by malo od 15. októbra. Maďarský premiér Viktor Orbán po stretnutí so slovenským premiérom Eduardom Hegerom upustil od snah skupovať v okolitých krajinách aj poľnohospodársku pôdu. Na tento účel už pritom Maďarsko stihlo v špeciálnom fonde aj vyčleniť peniaze.